Vyhrávame bránu proti národom nemeckým nemeci. Takto. Nemeckých aeroplánov, ktoré utočili na vysielač. Na spolistický vysielač. A koľko sme tam boli, to veľmi dobre. Pár dní, my sme to už nevali. Boli tam... Zbrane sme mali len bušky a kulomety. Po tých pár dňoch, či to Bohu dalo to a tým letom, niečo z nás zorganizovali. Vlastne ani to organizácia nebola, pretože zostali to v tom istom počte. Zorganizovali sme a odviezli nás Ježiš, jak sa to dobre do Brezna. Odviezli nás do Brezna nákladným vojakovými vozidlami a odtiaľ tam nás vyzbrojili úplne. Už tam boli iné zbranie, teda zbranie také, ktoré bolo ako pešáci, sme tam boli. Koľko ste mali rokov vtedy? 44, ja som mal vtedy 23 rokov. 21. ročník, ja som bol, milého storočia. No, tak tam sme. Tam nás vyzbrojili a hneď to je v kasárne a hneď na to sme odišli spať. Neviem, či sme tam spali, lebo neboli nespať, toto sa nepamätali. Ale išli sme vzdĺž straty, ktorá je na druhá.